Zhruba 2 roky je odtedy, ako sme sa stretli, myslím, na takomto rozhovore tu u vás. A mňa samozrejme by zaujímalo, a zvlášť v tejto situácii a ekonomickej situácii, ako teda funguje váš klub. Či vôbec teda funguje a čo všetko robíte a opačne už nerobíte. Tak my sme radi, že sme tie 2 roky prežili bez nejakej újmy na zdraví, ale bohužiaľ nie na újmy finančnej, pretože tá korona nás zobrala určitý príjem finančný, pretože naša činnosť pozostáva aj s prenajmou priestorov na športovanie pre širokú verejnosť. Takže trošku nás to zabrzdilo. Ale sme radi teda, že sme znova pokračujeme v tom, v čom sme začali a kvôli čomu sme vlastne vznikli a poskytujeme priestory pre šport zdravotne znevýhodnených a hlavne pre stolný tenis, ale aj pre mládež, ktorá ešte nie je rozhodnutá, v ktorom športe sa bude rozvíjať, takže chodí aj menšie deti a skúšajú iba také pohybové aktivity rôzne a potom sa už rozhodnú, ktorému športu sa budú venovať, či už stolnému tenisu alebo bočí prípadne nejakému inému športu vhodné, ktorý je vhodný pre ich zdravotné postihnutie. A keď už sme pri tom teda, a keď som načal tú finančnú situáciu, oni si za to platia? Alebo vy ste ako nejaké združenie, alebo ste dotovaní z nejakých projektov, zo štátu? Alebo ako fungujete v podstate? Keďže nie, oni zdravotne znevýhodnení športovci si neplatia u nás prenajmy. Čiže je to všetko v našej réžii. A myslím, že aspoň takouto malou čiastkou sa im snažíme odbremeniť ten ich rozdiel rozpočet, pretože starať sa o zdravie postihnutého dieťaťa je dosť náročné, či už je to nejaký ten tréning fyzický, alebo nejaká liečba veľmi náročná. Takže my vytvárame podmienky už nejakou tou našou inou činnosťou, respektíve prenajímame zdravým športovcom alebo zdravej verejnosti, ktorá má záujem využívať naše priestory aj pre seba, aby si ona vlastne upevnila svoje zdravie. Takže z tohto my vlastne potom financujeme činnosť alebo teda elektriku, energie, ktoré sa míňajú počas tréningu tej mládeže postihnutej. A čo všetko robíte s nimi? Teda ide to trošku aj do nejakej takej rehabilitácie alebo je to vyslovene o tom a po tom športe, že idete? Ideme hlavne po tom športe, ale máme trénerov, ktorí dokážu previesť tými deťmi cviky, ktoré potrebujú, ale hovoríme to zamerané na to ich postihnutie a podľa toho, ako sú oni postihnutí, tak podľa toho tie tréningy, ten obsah tých tréningov je taký. Uh-huh. A koľko ich máte teda vo všeobecnosti, o koľko takýchto detí, alebo teda však aj dospelých sa v úvodzovkách staráte? Máme, športový klub má 48 členov, z toho je presne 43 zdravotne znevýhodnených občanov a z toho je 10 mládež do 18 rokov. Potom sú tam nejaké 3-4, ktoré sú do 10 rokov, ale to sú úplne tie malinké deti, pre ktoré sme robili aj tie naše maratóny, takže tam sme sa k ním dostali, respektíve tam sme nadviazali spoluprácu a oni sa uchytili v tom, že začínajú športovať a tí rodičia sú veľmi radi, že môžu využívať naše priestory, pretože je ťažké sa niekde dostať medzi zdravých. Už aj tí zdravá mládež má problém sa niekde dostať, lebo tie financie šli strašne hore. Zoberte si, že jedna hodinka a pol tréningu v novo otvorenom nemenovanom fitness centre v Banskej Bystrici, ktoré sa venuje postihnutým alebo športovcom alebo občanom s postihnutým miechy alebo po mozgovocevných príhodách, tak stojí 40-50 eur hodina cvičenia. Je to samozrejme tam odborný personál, ktorý má odborné školenie a všetko, ale predsa tých 50 eur, 40-50 eur je dosť finančne náročné, ale stále to je menej, ako keď pôjdete na nejakú kúpenú liečbu a tam zaplatíte denne minimálne tých 100 eur. Dobre, máte tam stravu, máte tam ubytovanie, ale to gro toho cvičenia, tam sú znova, to budú nejaké 2-3 hodinky, takže je to, tá suma je akože vysoká, no ale hovorím, my sa snažíme ich priviesť k tomu športu, zmysluplne využiť voľný čas a už ak sa začnú oni špecializovať, tak vieme ich posunúť, ak si vyberú nejaký iný šport, vieme ich posunúť niekam inám, ak si vyberú stolný tenis, tak ja myslím, že v Žarnovici je stredisko pre stolný tenis zdravotne znevýhodnených na vysokej úrovni a je jediné na Slovensku. Mm-hmm. To som sa práve chcel aj spýtať, lebo na budove máte stredisko paralympijskej prípravy, za vami je športový klub, ale teda každý vás si spája len v úvodzovkách so stolným tenisom. V názve máte všeobecne, že ste športoví, teda robíte s nimi aj iné športy? Športový klub, názve športový klub vznikol
na základe toho, že sme sa venovali stolnému tenisu nielen telesne postihnutým, ale so zdravím sme pracovali a v rámci športového klubu fungoval hokejový oddiel, keď bola dová plocha už je v takom stavom, akom je. To je na inú debatu. A fungovali u nás mažoretky, ktoré už po smrti Janky Žarnovičnovej bohužiaľ zanikli, momentálne neviem, či fungujú. Snažili sme sa obnoviť nejakými aktivitami, ale prihlásil sa strašne málo záujemky, takže v tomto čase je to otvorené, či sa rozbehnú alebo nerozbehnú. A skúšame v rámci teda Racing športového klubu, dávame priestor na boču, to je taký šport pre ťažšie zdravotné znevýhodnenie. Je na Slovensku veľmi úspešný, máme v ňom majstrov Európy, sveta, paralympijských víťazov, ale to sa už tá reprezentácia pripravuje buď v Bratislave, alebo v Košiciach. My vieme, hovorím, tie základy všeobecné, to vieme tu poskytnúť, ale ak začneme špecializovať tie deti už na nejaký šport, tak už potom si vyberú, ktorých teda vyberú, už pôjdu inde trénovať. Napríklad lukostrelba, prípadne lyžovanie je na Remate, čo je za Handlovou, alebo sa posúvať ďalej do Liptovského Mikuláša, pretože to, tie podmienky snehové už sa neposunú niekam inam. Jasné. Máte, alebo mohli by ste to aj nejak prezentovať, niečo výnimočné, čo sa vám, čím by ste sa mohli pochváliť, čo sa vám teda podarilo, že sami ste boli prekvapení, že ako napríklad ten človečik napredoval, alebo napreduje, alebo kam sa dostal časom? Tak pre nás je úspech, keď sa tie deti a tí rodičia začnú venovať plnohodnotne tomu športu, respektíve aspoň tá voľnočasová aktivita sa od toho počítač, lebo to je dneska náš najväčší super. Televízia, počítač, telefón, to je najväčší super, ja si myslím. Takže ak sa už začnú venovať tomu zdravému životnému štýlu, tomu pohybu, a nie je to spojené, alebo nie je to len čistý pohyb a šport. K tomu už vieme prispôsobiť stravu, stravovacie návyky, vieme rehabilitačné cvičenia, rôzne takéto kombinácie, ktoré podporujú ten rast toho športovca. Takže ak dostaneme to do povedomia tých rodičov a tých už nielen deti, ale tých dospelých, pretože tie úrazy sa stavujú v dospelosti a vrátiť sa naspäť do života nie je ľahké. Máme teraz najnovšie nášho nového člena športového klubu. Je chlapec, ktorý mal 19-20 rokov, mal autohaváriu na motorke, prišiel o jednu hornú končatinu a hrával profesionálne hokej za Zvolena, za Banskú Bystricu a trvalo mu 5 rokov, kým sa psychicky z toho dostal, aby sa vrátil k športu. A dnes s nami trénuje a už rozmýšľam, že tento rok ho prihlásime na medzinárodný turnaj, potrebuje medzinárodnú kvalifikáciu zdravotnú, takže toto nás teší, keď dostaneme toho človeka aj nielen po tej fyzickej stránke, ale aj po tej psychickej, lebo hovorím, trvalo mu to 5 rokov, kým sa on dostal hore. Jasne. Dobre, takýchto teda postihnutých, tých sme prebrali dopodrobná, ešte skúste spomenúť, aj keď ste niečo už načali, že čo robíte pre ostatnú širokú verejnosť, tie prenájmy ste hovorili, že robíte, ale teda mávate, viem, že samozrejme Mestská liga, športová a tak ďalej, takže skúste vymenovať čo všetko iného. Tak tento rok skončil 19 ročník Mestskej ligy v stolnom tenise, to sú neregistrovaní hráči. Tento rok nám hralo 8 družstiev, čiže to je približne 3-4 hráči, takže to je okolo 30 chlapov väčšinou. Mali sme tento rok už aj jednu pani, lebo áno, je to pani, nie je to slečna, je to pani. Takže je to, myslím, že aj pre nich veľmi dobré a zistili, že u nás je taká rodinná atmosféra a cítili sa tu veľmi dobre. Začalo to 1. novembrový štvrtok, ale respektíve posledný oktobrový štvrtok to začína a končí to vždy okolo toho marca. Tento rok to skončilo 15. marca, tuším, čiže 4 mesiace plnohodnotne, každý útorok, štvrtok sa im chodili, zahrali si, povýprávali sa, stretli sa, takže znova tá socializácia alebo to spájanie ľudí, rozhovory a bolo to akože veľmi dobre, si to veľmi chvália. Takže toto je jedna vec. Druhá vec, u nás cvičili jumping a takéto veci, bohužiaľ tá ekonomika ich, nehovorím, že od nás vyhnala, ale skrátka nemali na to peniaze, aby mohli u nás športovať. Našli si niektoré iné priestory, chodia sem jogisky alebo joginky, neviem ako to mám povedať, ale čo cvičia skrátka jogu, ale znova tá finančná situácia, pretože nám išli náklady o 400% hore, takže bohužiaľ musíme sa aj my zvýšiť na hodinu nájom, takže nedá sa nič robiť, lebo my tiež musíme z niečoho žiť, respektíve
aspoň minimálne svietiť a kúriť, aby to bolo, aby to malo zmysel, pretože ináč to nie je, než by sme išli sami proti sebe a keby to mali niekto cvičiť po tme a v zime, tak to by bolo skôr na proti zdraviu a nie to, čo my chceme, aby si človek udržiaval to zdravie. Čiže to sú také tri hlavné veci, ktoré u nás fungujú a vlastne potom z týchto vecí môžeme robiť také veci, ako bude tento rok už 12. ročník maratónu, že tam sú tie financie, ktoré získame z týchto prenajmov, tak potom môžeme 24 hodín vlastne tom fungovať. Môžeme pripraviť občerstvenie, môžeme svietiť, môžeme byť teplo po tých 20, celých tých 24 hodín. Mm-hmm. Dobre, tak na záver ešte spomeňte, čo vás a tým pádom aj nás čaká najbližšie, už či s tými postihnutými, alebo teda kam idete, alebo na čo sa pripravujete. Tak naši športovci, čo sa týka zdravotného znevýhodnenia, tento rok majú vrchol majstrovstva Európy v anglickom Sheffielde, v 8 členej výprave, už dneska vieme, že bude mať 8 členov tá výprava, bude 6 členov športového klubu, čiže znova športový klub Žarnovica je bašta pre stolný tenis, musíme tak povedať. A sme veľmi radi, že už niekoľko rokov táto spolupráca so Slovenským paralympijským výborom a so Zväzom telesnopozných športovcov funguje. A je ešte niekde na stolný tenis na Slovensku? Nie. Je ešte para stolný tenis Hlohovec, ale nie je to tak rozšírené ako u nás. Tam sa skôr špecializujú na stojacích, alebo respektíve na hráčov aj zdravých, takže oni hrajú extraligu a prvú ligu. Ale u nás sa hrá, tento rok sa hrala tretia liga, zložené družstvo čisto s hráčom zdravotným postihnutím. Posilnení boli ako to Peťa Ptašku, mladého našeho hráča, ktorý je bez zdravotného postihnutia. A tento rok sa nám podarilo vyhrať tretiu ligu, čiže na budúci rok sa môžeme tešiť na prvýkrát v histórii Žarnovice bude sa hrať druhá liga, čiže vynikajúci úspech. A myslím, že aj medzi súpermi to bola odozva veľmi silná, že naši hráči dvaja na vozíku, dvaja veľmi ťažko postihnutí stojaci, plus hovorím mladý Peťo Taška. Takže bola odozva a keď hrali naši chlapci u súpera, tak boli tam diváci, aké to nie sú naše obrovské, ale tých 15-20 divákov, keď vám príde na stolný tenis, je to akože, je to fantastické, to je veľmi zaujímavé a boli pozbudzovaní tí chlapci nielen súperom, ale hovorím tými fanúškom. Takže to je A mužstvo, B mužstvo hralo 5. ligu Oblasť Žiar nad Hronom. Tam znova dávame príležitosť tým mladým chlapcom a tým novým a tam aj ten Lukáš, vlastne, ktorý začal so stolným tenisom a z hokeju prešiel na stolný tenis. Takže tam Lukáš hrá a plus tam hráme niektorí, čo už viac dirigujeme, ako trénujeme, takže tam odozdávame nejaké skúsenosti, ale to sú také tie dve družstva, tých zdravých. No a spomenul som ten maratón, ten bude presne dátum teraz 5. 6. októbra by mal byť. Ten maratón, tento rok to bude venované pre malého Adamka Herku, ktorý má detskú mozgovú obrnu plus epileptické záchvaty a rôzne choroby s tým spojenými, takže tento ročník budeme venovať jemu. Je to chlapec z Žarnovice, tak ja aj touto cestou vás srdečne pozývam a verím tomu, že tak ako po iné roky, tento rok sa spojíme pre dobro a pomôžeme tejto rodinke, a teda hlavne Adamkovi. A my budeme radi, keď si potom aj on nájde cestu k nám a možno z neho vyrastie majster sveta, prípadne úspešný športovec a plnohodnotný človek tejto spoločnosti. A my vám k tomu budeme držať palce a ja ďakujem za váš čas a za tento rozhovor. Ďakujem pekne, všetko dobré.